Diaľniční policajti z Trenčína prichytili v priebehu tohto roka u 7 vodičov, ktorí sa preháňali po D1 pod vplyvom alkoholu. Traja z nich dokonca nafúkali nad 1 promile, čím sa dopustili trestného činu. To je aj prípad 54-ročného Štefana Zoravy. Diaľniční policajti zaznamenali úspešný zárez. Celý incident sa odohral v strede minulého týždňa na odpočívadle Hrádok okolo 15. hodiny. Diaľniční policajti si všimli, ako vodič Fábie po diaľničnom odpočívadle jazdí zo strany na stranu. Preto ho predpísaným spôsobom zastavili. Muži zákona šoféra vyzvali, aby predložil doklady potrebné ku vedeniu motorového vozidla a takisto ho neminula dýchová skúška na zistenie prítomnosti alkoholu. 54-ročný invalidný dôchodca Štefán z okresu Námestovo, vodič Fábie, požadované doklady predložil a taktiež sa dobrovoľne podrobil dýchovej skúške. Tá skončila s pozitívnym výsledkom, Štefán si totiž za volant sadol z viac ako 1,5 promile v krvi. Krátko po 15. hodine nafúkal 1,77 mg na liter, čo predstavuje 1,60 promila alkoholu. Opakovaná dýchová skúška po 20 minútach ukázala ešte vyššiu hodnotu. Štefán napúkal 1,98 promila alkoholu. Diaľničná polícia podgúraženého šoféra okamžite zadržala a obmedzila na osobnej slobode. Po potrebnom lekárskom vyšetrení Štefán putoval do policajnej cely a bol obvinený z príčiny ohrozovania pod vplyvom návykovej látky. O budúcnosti tohto nezodpovedného vodiča rozhodoval súd v tzv. Super rýchlom konaní. Rozsudok nakoniec znel 2 mesiace odňatia slobody s podmienečným odkladom na 2 roky a zákaz šoférovania na 3 roky. Za uplynulé 4 mesiace polícia prichytila už 7 vodičov pod vplyvom alkoholu, z toho traja nafúkali nad 1 promile, preto budú policajti v kontrolách pokračovať aj naďalej. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.